Priorita je vráťme referendum ľuďom. Nech sa páči, pán predseda Peter Pellegrini. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, včera sa tu uskutočnilo rozšírené rokovanie predsedníctva strany Hlas sociálna demokracia aj za účasti krajských predsedov, a preto dovolte, aby som vás informoval aj o výsledku tohto rokovania. Chcem na úvod veľmi jasne a ešte raz veľmi otvorene zopakovať a povedať, že hoci strana Hlas a vedenie vníma bezprecedentné útoky na jej predstaviteľov zo strany médií, ale hlavne silových zložiek, pretože médiá len používajú výstupy, ktoré paradoxne unikajú z jednotlivých výsluchov, a je snaha diskreditovať vedenie strany Hlas, sociálna demokracia, vrátane mojej osoby, chcem veľmi jasne odkázať znovu, tak ako som odkázal minulý týždeň pánovi Matovičovi aj pánovi Mikulcovi, že sa ich nebojíme, že sa ich nezlakneme, a strana Hlas bude ďalej robiť politiku takú, ako zadeklarovala pri svojom vzniku, ako zadeklarovala aj na svojom júnovom sneme. To znamená, že bude stále brániť a hájiť záujmy občanov Slovenskej republiky a bude robiť všetko preto, aby riešila problémy, ktoré občanov na Slovensku trápia. A môžu sa nám vyhrážať väzbou, vyšetrovaním, koľko chcú, necúvneme ani o krok. A odkazujem im, že ak naozaj niečo v rukách majú, tak nech konajú, alebo nech nám dajú pokoj. A nech sa začnú starať o to, čo v krajine treba robiť, pretože táto vláda absolútne zlyhala v riadení štátu. Snaží sa zaplniť priestor nejakým neustálnym permanentným konfliktom. Či niekto zaočkovaný je, alebo zaočkovaný nie je. Či bude protest, alebo nebude protest. A s týmto sa aj vláda, ale aj časť opozície zaoberá non-stop už niekoľko týždňov. A prestali sme diskutovať o tom, čo ideme robiť s touto krajinou, ktorá ide v mnohých oblastiach od 9-5. Len pár ministrov, ak vôbec nejaký, majú šajnu, čo idú robiť nasledujúci pol rok alebo rok. Predseda vlády, toho ako keby ani nebolo vidno. A minister financií zalezený niekde v diere, tak hlboko, že zabudol predložiť aj východiska rozpočtu verejnej správy na budúci rok. A my ani len v náznaku na konci leta netušíme, ako mieni hospodáriť naša slávna vláda na čele s ministrom financií, ktorý ju aj tak z pozadia potichu riadi. Preto si myslím, že sa musíme vrátiť naspäť k tomu, čo sme pred niekoľkými mesiacmi začali. Frustrácia obyvateľov z vládnutia, zo situácie v tejto krajine je tak značná, že vyústila do rekordne najrychlejšej a najúspešnejšej petičnej akcii v histórii, novodobej histórii krajiny, kedy sa za petíciu za vypísanie referenda prihlásilo viac ako 600 tisíc ľudí. V domnení, že takáto masa ľudí predsa už musí predstavovať takú veľkú silu, že nikto si nedovolí a netrúfne povedať nie a urobiť všetko preto, aby sa referendum neuskutočnilo. Žiaľ, vládna mašinéria a aj za pomoci pani prezidentky a následne ústavného súdu predsa len možnosť konania takéhoto referenda zmarila. Následne, keďže pani prezidentka a dokonca aj mnohí vládni politici na čele s Matovičom a pánom Kolárom povedali, že ľudia majú právo na referendum, bol do parlamentu predložený jeden opozičný návrh, ktorý sa týkal toho, aby referendum bolo záväzné v prípade, že bude úspešné a poslanci ho nemohli ignorovať. A 8 ľudí vládnej koalície, 8 poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, ktorí pravdepodobne nechceli prísť zo svojej stoličky, na ústavoprávnom výbore rozhodli, že akákoľvek ďalšia zmena ústavy je možná až o 6 mesiacov a neskôr. Čím vlastne zmarili akúkoľvek snahu viac ako 600 tisíc ľudí uplatniť si svoje ústavné právo a požiadať prezidentku o vyhlásenie referenda. A my všetci ako keby sme sa s tým nejakým spôsobom zmierili. Áno, frustrácia sa prejavuje v protestoch na uliciach a ja verím každému jednému, že tá frustrácia je tak veľká, že má aj na tie námestia chuť ísť. A myslím si, že to je aj v každej civilizovanej a demokratickej krajine normálne ísť na ulicu a pokojným spôsobom vyjadriť svoj nesúhlas. Tak sa deje aj v Nemecku, aj vo Francúzsku, aj v Taliansku a možno podstatne častejšie, ako sme zvyknutí na Slovensku. A preto si myslím, že je normálne právom hoci ktorého občana Slovenskej republiky, aby nielen 1. septembra, ale aj hoci ktorý iný deň
vyjadril svoju nespokojnosť na uliciach slovenských miest a obcí a plne takéto protesty, pokiaľ sú pokojné a neporušujú zákon, aj osobne podporujem a vždy som podporoval. Na druhej strane chcem ale povedať, že to možno na chvíľku ukojí vášne. Možno to na chvíľku upokojí rozzúrený dav, ktorý bude môcť na námestí niečo povedať, ale po skončení demonstrácie alebo protestu sa zasa nestane vôbec nič. A keďže my v Hlase sme slúbili, že budeme robiť vždy politiku takú, ktorá nie je len politikou nejakého hejtu, kritizovania, ale že vždy ponúkneme aj riešenie, včerajšie predsedníctvo nás zaviazalo, že sa musíme vrátiť k téme organizovania referenda o predčasných parlamentných voľbách. A rozhodli sme sa, že na nasledujúcu parlamentnú schôdzu predložíme také legislatívne návrhy, ktoré, ak prejdú, umožnia v krátkej dobe novelizovať Ústavu Slovenskej republiky a umožnia tak následne poslancom Národnej rady na základe tejto petície vyhlásiť referendum o predčasných parlamentných volieb. Pretože si myslíme, že toto je reálna jediná cesta, ako občania môžu povedať vláde jasné nie. Treba to hovoriť aj na uliciach, treba to hovoriť samozrejme aj v diskusiách všade, kde sa len dá, ale ak neurobíme konkrétny legislatívny krok, tak budeme čakať ešte 5 mesiacov na to, kým niekto bude môcť predložiť do parlamentu novelu ústavy a potom čakať, či nakoniec Igor Matovič, ktorý povedal, že občania majú právo na referendum a vynadal pani prezidentke, že čo si to dovolila spraviť, a pán Boris Kolár, predseda parlamentu, ktorý povedal, že automaticky treba okamžite referendum vyhlásiť, lebo aj poslanci na to majú právo, tak potom uvidíme, ako sa títo páni spolu so svojimi kolegyňami a kolegami v Národnej rade vysporiadajú. Takže avizujem, že budúci týždeň 31. augusta, ktorým je posledným dňom na predkladanie zákonov na najbližšiu schôdzu, predložíme takú legislatívnu úpravu príslušných zákonov, ktoré umožnia následne aj na ďalších schôdzach prerokovať zmenu ústavy, ktorá umožní na jednej strane bez toho, aby to bol rozpor s ústavou poslancom skrátiť si svoje volebné obdobie a zároveň automaticky ani nespochybní, či vôbec referendum o takomto skrátení môže byť v súlade s ústavou alebo nie. Myslím si, že bez tohto kroku budeme darmo len chodiť po uliciach a vykrikovať nejaké heslá, ak neurobíme aj nejakú konkrétnu aktivitu, a ja som rád, že Hlas túto aktivitu urobiť ide. Celkom chápem tú frustráciu tejto vlády, že sa bojí ľudí a bojí sa medzi nich aj chodiť. A preto sa hrozí akýchkoľvek protestov a hrozí sa aj prípadného referenda, ktoré si myslím, že na základe toho, čo predvádza táto vláda, by bolo absolútne úspešné. Ako jedno z mála v histórii krajiny. Som o tom hlboko presvedčený, že ľudia by prišli naozaj húfne vyjadriť svoj názor, pretože ja, na rozdiel od vládnych politikov, ktorí s tým majú veľký problém, ja medzi ľudí so svojimi kolegami, podpredsedničkami a podpredsedami, aj poslankyňami a poslancami chodím. A ja sa s tými ľuďmi rozprávam a od východu na západ a od severu na juh je tá situácia naozaj veľmi zlá a ľudia netušia, čo s touto krajinou bude nasledujúci pol rok, rok a nehovoriac už o tom, že za dlhšie obdobie už si nikto netrúfne ani len vyjadriť nejaký názor, čo by mohlo Slovensko čakať. No myslím si, že pri tomto nič nerobení, pri tejto amatérskej, slabej vláde, nepripravenej na vládnutie, nás nečaká naozaj nič dobré a je našou povinnosťou urobiť všetko preto, aby sme tento marazmus na Slovensku zastavili. A druhá vec, ktorá ma nesmierne sklamala a možno poviem až naštvala, ako občana Slovenskej republiky, ako Banskobystričana, je to, že táto vláda svoj strach zo stretnutia s ľuďmi pretavila ešte aj do ústredných osláv Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici, kde pod rúškom covidu sa 29. augusta nebudú môcť oficiálnej časti, to znamená kladenia vencov, príhovorov a krátkeho kultúrneho programu zúčastniť nikto z verejnosti. To bude prvýkrát v histórii, kedy do areálu múzea SMP nepustia žiadnu verejnosť, iba tých ľudí, ktorí obdržali pozvánky a u ktorých táto vláda pravdepodobne očakáva pokoj a kľud a prísľub, že asi nebudú pískať či už na jedného alebo na druhého predstaviteľa vládnej moci, pretože sa tak pomaly deje, či už na Kališti alebo v Poltári. Preto z tohto miesta chcem vyzvať organizátorov, aj vládu Slovenskej republiky, aj parlament,
ale aj pani prezidentku Slovenskej republiky, aby zasiahli a aby umožnili slovenskej verejnosti, samozrejme za dodržania nejakých tých epidemiologických predpisov, zúčastniť sa aj oficiálnej časti. Pretože verejnosť organizátori plánujú pustiť do Banskej Bystrice, do areálu Múzea SMP, až po pol druhej, kedy všetci papaláši v pohode svojich limuzín a najedení na recepcii na radnici v meste budú preč z Banskej Bystrice. Je to hanba, je to výsmech a je to strach z občanov vlastnej krajiny v priamom prenose. A ja pevne verím, že všetci, ktorí toto sledujú a ktorí sa do Banskej Bystrice chystajú, takže do Banskej Bystrice 29. prídu a ak ich už do toho múzea nepustia, čo bude vrchol v histórii všetkých osláv, takže aspoň na prístupových cestách dajú veľmi jasne najavo všetkým najvyšším predstaviteľom a papalášom tejto krajiny, čo si o tomto zákaze pre verejnosť myslia. Slovenské národné povstanie patrí všetkým občanom tejto krajiny, nie len vrchuške, ktorá daný moment vládne. Ja som sa zúčastnil osláv Slovenského národného povstania možno už aj 20 krát za sebou. To bolo jedno, či som bol opozičný, alebo koaličný, alebo som bol premiér, alebo som bol niekto úplne iný. Vždy som tam s odsťou prišiel. A urobím tak aj tento rok, hoď ani netuším, či vôbec mám pozvánku a mám právo sa tohto podujatia zúčastniť. Pretože napríklad pani poslankyňa Lašáková pozvánku nemá, lebo nie je predsednička výboru. Netuším, či vôbec takúto pozvánku má aj daktorý z ďalších poslancov strany Hlas, lebo asi by nás tam bolo príliš veľa. Tak je to nonsens, naozaj hanba. A ešte aj minulý rok, keď sme čelili takisto covidu, a ktorý sme ešte nepoznali tak, ako ho poznáme teraz, a kedy sme nemali nezaočkovaného ani jedného občana, tak v areáli SMP bola aj verejnosť, okrem všetkých pozvaných hostí. Len teraz tá verejnosť tam chýbať bude a vláda zatvorila múzeum pred ľuďmi, pretože sa ľudí bojí. A ja ešte raz vyzývam prezidentku, predsedu parlamentu, aj predsedu vlády, aby sa spolu s organizátormi rozprávali o tom, akým spôsobom zabezpečiť aj na oficiálnej časti prítomnosť verejnosti, pretože v tlačovej správe múzea je napísané, priamy prenos bude vysielaný verejnoprávnou televíziou, verejnosť nech si ho pozrie z pokoja vlastných domácností. No to sme sa teda dočkali. Ešte raz chcem zopakovať, že žiadne ataky zo strany silových zložiek alebo vládnej koalície, či už predsedu vlády, ministra financií, ministra vnútra a spol, alebo ďalších, ktorí slaboduchými prejavmi na Facebooku odkazujú našej strane hoci čo, chcem ju veľmi jasne odkázať, že strana Hlas sa z toho nepoondie. Budeme ďalej pracovať tak, ako sme to ľuďom slúbili. Budeme robiť tak, ako sa na opozičnú stranu patrí. Nielen kritizovať, vykrikovať, hulákať, ale budeme prinášať vždy aj riešenia. A tak, ako sme aj doteraz, keď sme niečo povedali, tak sme zákony do parlamentu aj predložili. Tak aj teraz predložíme také zákony alebo takú novelu zákona, ktorá nám umožní v krátkej dobe diskutovať o novele ústavy a následne vypísať referendum o predčasných voľbách, pretože to je jediné, čo ešte občanom tejto krajiny zostáva. V opačnom prípade opozícia s 53 hlasmi sa bude v parlamente ešte 2,5 roka len nečinne môcť prizerať na to, ako táto vládna koalícia devastuje Slovenskú republiku. Ďakujem veľmi pekne. Samozrejme, že tých tém, o ktorých budeme v najbližších dňoch a týždňoch rozprávať, bude veľmi veľa, ale keďže sa nám blížia oslavy Slovenského národného povstania a 1. september, deň ústavy, chcel som sa dotknúť týchto dvoch, o ktorých sme aj včera hovorili. A záver, celé vedenie, rozšírené vedenie strany Hlas, sociálna demokracia, vrátane všetkých krajských predsedov, vyjadrili jednomyselnú podporu najúžšiemu vedeniu strany Hlas, vrátane jej predsedu. Ďakujem veľmi pekne. Sme pripravení odpovedať na prípadné otázky. Nech sa páči, Teatri. Dobrý deň, Patrik Jager, Teatri. Ja by som sa chcel teda opýtať, myslíte si, že tie protesty v tých nasledujúcich mesiacoch možno ešte budú pokračovať, že viac ľudí príde do ulic, aj vzhľadom k tej situácii, o ktorej ste hovorili, že sa deje, že väčšina ľudí nie je spokojná teda s vládou. Čo sa bude podľa vás diať, keď sa s tým referendom nebude hýbať a s touto otázkou? Lebo tých 100 tisíc, niekoľko 100 tisíc ľudí je naozaj dosť a ich názor zatiaľ teda nebol vypočutý. Čo bude podľa vás nasledovať? Ja si myslím, že v prípade, že predložíme tento návrh do parlamentu, tak v kombinácii s protestami sa vytvorí celkom silný tlak na predstaviteľov vládnej koalície, aby sa teda raz a navždy postavili z očí v oči svojim voličom a povedali, tak dovolíme vám to referendum alebo nie, lebo mali veľké ústa. Ak by sme návrh zákona
ktorý pomôže následne potom predsa len otvoriť rokovanie o novele ústavy, nepredložili. Tak to bude protest 1. septembra, potom možno po odchode pápeža, potom neviem kedy. Ale nemyslím si, že táto vládna koalícia nejakým spôsobom si z toho bude robiť ťažkú hlavu. Preto návrhom zákona ich chceme postaviť pred konkrétny tlak, aby zase hlasovaním mohli každému ukázať nie. Mali sme len plné ústa toho, že vám máte právo na referendum, ale neurobíme nič preto, aby to referendum bolo. Preto si myslím, že ide o optimálnu kombináciu znovu oživenia, ale aj toho technického riešenia, nie len podporovania nejakých protestov, lebo tie same o sebe by museli byť, viete, v našej krajine tak robustné, to, že by hada možno týždeň, dva nemohli chodiť vláky, autobusy, zavreli by sa fabriky, aby to vôbec s touto vládou zatriaslo. Taký ten veľký protest bude podľa mňa dobrým signálom pre vládu, že to má u ľudí nahnuté a zároveň ich to, dúfam, prinúti potom na septembrovej schôdzi rozmýšľať veľmi dobre, ako zahlasujú za návrh, ktorý predložíme. A ešte jednu otázku mám, ak dovolíte. Myslíte si, že keby aj boli tie voľby vyhlásené predsa len, že by bolo jednoduchšie poskladať vládu, s ktorou by ľudia boli spokojní? Ja si myslím, ďakujem, že ak by boli vypísané voľby, to je naozaj od referenda k voľbám, to je ešte niekoľko mesiacov, že by strany, politické strany ponúkli ľuďom celkom zaujímavý program a tie výsledky volebné môžu úplne sa líšiť od toho, ako dnes vyzerajú prieskumy. Ja som presvedčený, že sa určite bude dať po nasledujúcich voľbách vyskladať určite lepšia vláda a schopnejšia vláda, akú máme dnes. Som o tom hlboko presvedčený a preto argument, že čo po voľbách, že by to nič neprinieslo, ja vám garantujem, že by to prinieslo, pretože si pevne verím a dúfam a myslím, že budú politické subjekty úspešné aj také, ktoré vedia ponúknuť Slovensku riešenia a ktoré nebudú neustále len zotrvávať v tom boji dvoch nezmieriteľných táborov. Pretože Slovensko už potrebuje naspäť určité zjednotenie. My potrebujeme už prestať tých ľudí rozdeľovať naozaj na nepriateľov. Už sa nám rozpadajú rodiny, rozpadajú sa nám priateľstva. Pomaly 2 milióny ľudí bojuje s druhou polovicou národa. Takto to nemôže ísť. To nás neposúva nikde ďalej. A hlavne všimnite si. Predstavitelia vládnej koalície prestali riadiť túto krajinu. Mocú sa len, komentujú takéto aktuálne dianie, ale nehovoria nám nič o tom, čo idú spraviť v tejto krajine o rok, o dva, o tri, nič. Len by chceli vládnuť a to na vládnutie je veľmi málo. Neobávate sa ešte, že vám môže byť ublížené tým, čo sa aktuálne deje v tých médiách, že sa spomína vaše meno, že tie percenta môžu ísť razantne dole aj po voľbách? Ja si myslím, že to je účel. Ja si myslím, že to je účel, prečo je vedený útok na stranu Hlas, prečo je vedený útok na moju osobu, pretože predstavujeme jasnú, relevantnú alternatívu tejto vláde. Strana, ktorá má skúsenosť s vládnutím, ale aj strana, ktorá rozumie, ako funguje svet v 21. storočí. Strana, ktorá dokáže prinášať riešenia a vie pozrieť aj za horizont volieb. A o tom vás budeme presviečať nasledujúce mesiace, že vieme, čo v ktorej oblasti robiť. A preto sa vládna moc nás bojí. Ja vám to poviem na rovinu. Vládnej moci vyhovuje Robert Fico, ktorého budú mať za neustáleho súpera. Po ňom nepotrebujú ísť tak tvrdo. Potrebujú zničiť nás, ktorí by mohli reálne byť nástupcom možno budúcej vládnej strany. A preto ten útok je koncentrovaný na nás v snahe zlikvidovať stranu, znižiť nám percenta, aby sme pre nich nepredstavovali hrozbu. Keby to robili politickým súbojom, v diskusiách, súbojmi návrhov, politík, iných riešení, beriem, všetkými desiatimi. Ale robia to takto podlo a zbabelo, že na to chcú využiť sieť kajúcnikov, policajné zložky a silové nátlaky. To je, myslím, to sme neboli svedkami už veľmi veľa rokov, čo to tu predvádzajú títo páni, ale ešte raz, my sa toho nebojíme a nás to nezastaví a budeme robiť všetko preto, aby sme ľudí presvedčili o tom, že sme strana, ktorá je reálnou alternatívou a ktorá vie reálne nahradiť tento vládny marazmus, ktorý dnes tu máme. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli aj za všetky otázky a prajeme ešte príjemný deň. Ďakujeme. Dovidenia. Všetko dobre prajeme. Dovidenia.